Dopoludne o Rómoch nie len pre Rómov pripravila špeciálna základná škola v Humennom. Program nazvali Dlhá cesta z Indie. Sviatočné dopoludnie odštartovalo privítanie hostí. Prezentáciu o Rómoch a ich dlhej ceste obohatili kultúrne vstupy žiakov. Zaujali svojimi tancami, hrou na hudobné nástroje i krásnym spevom. Obdiv a veľký potlesk si vyslúžili aj hostia programu, žiaci základnej školy Budovateľská v Snine. Rozkošný mladý tanečný pár sa predviedol v spoločenskom tanci. Atmosféra v škole bola sviatočná, ale nechýbala ani vynikajúca nálada. K záverečnej piesni sa spontánne pridali takmer všetci. Spokojní boli diváci i tí, ktorí sa o program postarali. Bol nádherný. Bol nádherný, bolo o srdcu, o duši, o veľa piesniach, ktoré bolia, a tí, ktorí ľudia nepoznajú slova, sú bolestivé. Sú veľmi bolestivé, ale dnešný deň bol veľmi nádherný, veselý. My sme preto robili, že toto, čo sme vystupovali, aby videli ľudia, že sme šikovní. Je to také ako ocenenie pre toho učiteľa, že tá jeho práca nevyšla na zmar. Žiakom sa prihovorili aj hostia podujatia. Rozprávalo sa predovšetkým o potrebe vzdelania. Nie len tanec, hudba, ale hlavne to, aby sa vedeli. Aby vedeli čítať, písať. A toto vlastne sa snažíme tým našim deťom v tom edukačnom procese vštepiť, naučiť ich. My Rómovia sme nikdy nebojovali ani perom, ani mečom. Ale môžeme sa presadiť jedine vzdelaním, ničím iným. Pretože pre rómske dieťa vzdelanosť je taká, sa hovorí, že vstupenka do sveta. A myslím si, že každý vzdelaný Róm má potom o to väčšiu šancu sa dostať do práce a byť váženejší v tomto svete a vôbec v tejto republike. Myslím, že sú to také isté deti ako všetky ostatné, ale to rodinné zázemie, z ktorého deti vychádzajú, je také, aké je. A vlastne za mnoho vecí oni nemôžu, pretože to rodinné prostredie im nedáva toľko podnetov ako bežnému dieťaťu. Pedagógovia prácu s rómskou komunitou považujú za ťažkú i peknú zároveň. Ťažké v tom, že musíte sa im prispôsobiť. Musíte zistiť, aká je ich mentalita, čo oni chcú, aby to oni pochopili, a potom to ide ľahšie. Čiže musíte sa vžiť do ich kultúry. Dobrý pocit, keď stretnem tie deti, alebo oni mňa stretnú na ulici a pozdravia sa mi a vedia, kto som, a poznajú ma aj po rokoch. Súčasťou oslav bola aj prezentácia tejto nádhernej knihy. Nazvali ju Tajomstvo detského srdca. Jej autormi sú samotní žiaci školy. Odzrkadľuje ich literárny i výtvarný talent. Kniha vznikla vďaka rehoľnej sestre Stella Maris. Tá sa zo vzdialenej Afriky všetkým prihovorila vrúcnym listom. Každý z mladých talentovaných autorov si knihu hrdo odnášal so sebou. Dvojhodinový program príjemne dotvárali ukážky tradičných remesiel, ktoré sú súčasťou výchovno-vzdelávacieho procesu na škole. V závere slávnosti sa všetkým prihovorila a poďakovala riaditeľka školy. Tá o pripravovanom programe nič netušila, bol pre ňu milým prekvapením. Prekvapenie to naozaj bolo, moje kolegynky sú úžasné, to sú fakt veľmi dobré pedagogičky, odborníčky, sú úžasné, pretože naozaj rozum s romskou populáciou pracovať je náročné a ťažké. A veľmi ma dojala aj to, tá kniha, najmä pretože tam sú práce našich detí. A to je vlastne výsledok ich práce. Z Humenného Iveta Buraľová.
Tento záznam vám prináša štúdio Videolife. Jeho služby si môžete objednať na telefónnom čísle 0907 946 637.